Milí priatelia, dovoľte, aby som vás opäť privítal pri ďalšom z našich domácich receptov. Tento recept nie je veľmi síce tradičný, ale u nás sa používa už veľmi dlho, takže je to náš domáci recept a recept sa volá kura v syre. Ako už sám názov napovedá, budeme mať kura v syre. Recept je veľmi jednoduchý, tak si poďme v prvom rade povedať, čo k tomu budeme potrebovať. Na prípravu potrebujeme naporcované kura, hladkú múku, vajíčka, nastrúhaný syr, najlepšie udený. Budeme potrebovať trošku masla, samozrejme soľ, trošku oleja a k príprave budeme potrebovať pekáč, čiže nie panvicu, pretože toto sa nebude vyprážať. Môžeme sa pustiť do prípravy. Najskôr si rozšľaháme vajíčko, ktoré máme v tanieri. Nemusíme ho soliť, pretože posolené bude už samotné kura. K tomu sa dostanem o malú chvíľočku. Na takéto kúsky mám tam dve stehná a vlastne chrbát. Zvyšok vyšlo do polievky, takže nám stačia dve, možno tri vajíčka. Samozrejme, pokiaľ budete chcieť viacej kúskov, tak vajíčko nie je problém kedykoľvek pridať. Teraz si nasolíme kura. Samozrejme, tak aby nebolo veľmi slané, preto už poznáte určite gazdinky, prípadne gazdovia. Takže nasolené kuracie kúsky. Také mini. Tak. No a môžeme začať obaľovať. V podstate je to klasický spôsob, ako keby ste vypražali kura v trojobale, akorát, že toto sa nebude vyprážať, ale sa bude piecť. Takže najskôr si obalíme kúsky v múke, tak ako klasicky. Dáme do vajíčka. No a potom to obalíme v syre. Takže položíme si to na syr a takto naukladáme, poťapkáme, aby sa ten syr udržal na tom mese. Tak. No a uložíme ho pekne na plech, v ktorom sa to bude piecť. Obalím si aj zvyšok, no a potom sa opäť prihlásim. Takže obalili sme si všetky kúsky kuraťa a poukladali sme si ich na plech. A keď už máme všetky teda kúsky na plechu, navrch pridáme ešte plátky masla. Samozrejme olej, ktorý som mal v úvode, tak som si dal vlastne na spodok trošku, sú to tak dve polievkové lyžice oleja. No a keď si poukladáme takto plátky masla, aby sa tam vytvorila ešte nejaká šťava, tak potom môžeme dať kura piecť do rúry. Treba ho upiecť tak, že sa na vrchu vytvorí taká zlatová škrupinka, čiže tak do zlatová. Ten syr, aby podľa bol spečený. No a samozrejme kontrolujeme kura aj vidličkou, že či už je dobre upečené. Pri 200 stupňoch zhruba možno cca 3/4 hodinka. Ak by vám ostal z obaľovania ešte syr nejaký nastrúhaný, určite ho nemusíte vyhadzovať. Môžete si z neho a zo zvyšku vajíčka, prípadne hladkej múky urobiť taký pagáč. Ja som si ho umiestnil tu do rohu. Takže kura máme pripravené, môžeme ho ísť dať piecť. No a trošku pozrieme na kura. Tak, pekne sa nám robí. A trošku si ho oblievame. Tak, výborne. Aby to bolo vidno. Výborne. A dáme ešte ešte chvíľku, 20 minút.
No a akuratenko máme upečené, takže už len vyberieme z trúby, necháme chvíľku ochladnúť, nech sa páči. No a ja vám už môžem len zapriať dobrú chuť.